Druhý kúsok od Mercedesu sa nám podarilo uloviť úplnou náhodou. Pri návrate z testovacích jazd nového Citroenu DS4 sme na letisku v Barcelone zahliadli tmavé siluety asi 10 zamaskovaných vozidiel, ktoré z diaľky pripomínali malé MPV. Neváhali sme ani na moment a s fotoaparátom utekali na miesto. Pri pohľade zblízka však už nebolo ťažké identifikovať nový Mercedes-Benz triedy B, ktorý by sa na trh mohol dostať koncom roka alebo začiatkom toho ďalšieho, ako nástupca veľmi úspešného modelu. Nakoniec predali sa ho stovky tisíc kusov po celom svete. Nové auto by sa malo pravdepodobne viac podobať na aktuálnu triedu R a podľa informácií, ktoré sú už dostupné, by sme mali v tomto aute očakávať nebývalú mieru bezpečnosti. Špeciálna konštrukcia karosérie by mala zabrániť najhoršiemu, ak vôbec ku kolízii dôjde. Nové auto by totiž malo obsahovať pokročilý systém výstrahy pred hroziacou kolíziou, založený na radare s adaptívnym asistentom brzdenia, ktorý poznáme z výrazne drahších modelov značky. Samozrejmosťou bude opäť úroveň kvality interiéru, ktorá by sa mala posunúť k novej triede C, ak ju aj neprekoná. Očakávať určite môžeme aj niektoré štilistické prvky práve z modelu SLS, aby bolo jasné, aké rodinné zlato má značka ešte v talóne.